Hasan a Troy sa netaja svojimi prepojeniami. Aktívne podporili vydanie knihy antikultistky Alexandry Alvarovej z Českej republiky, krajiny, ktorá je jedným z centier antikultizmu v Európe. Vo svojej knihe s názvom Krmiť démony Alvarová v podstate pokračuje v propagácii naratívu Hasana a ruského Raciers, podľa ktorého sú desiatky miliónov amerických občanov členmi siekt a vyzýva ostatných občanov Ameriky, aby proti ním bojovali. Deštruktívna činnosť antikultistov už vyústila do toho, že v našej demokratickej Amerike, kde majú ľudia zaručenú slobodu prejavu, sa Trumpovi prívrženci už boja vyjadriť mu svoju podporu zo strachu pred otvorenou agresiou zo strany ostatných spoluobčanov. Upozorňujem na to nie preto, že sú predstaviteľmi nejakej strany alebo podporujú určitého politika, ale preto, že sú to predovšetkým Američania, obyvatelia slobodnej krajiny, ktorým ústava zaručuje slobodu slova a prejavu. A tu by som chcel pripomenúť, že antikultizmus v skutočnosti nepodporuje žiadnu politickú stranu, silu ani krajinu. Antikultizmus nenávidí Ameriku. A jediné, čo ho zaujíma, je maximalizovať konflikt v americkej spoločnosti s cieľom zničiť ju v občianskej vojne. Na tento účel sa infiltruje do oboch znepriateľených strán naraz a zintenzívňuje nepriateľstvo. Preto v opačnom politickom tábore antikultizmus tiež infikuje občanov nacistickými naratívmi. Práve úsilím antikultistov sa v médiách intenzívne reprodukuje naratív, že všetci stúpenci demokratickej strany sú údajne proti kresťanstvu, že sú antikresťania, že prezident Biden zradil kresťanstvo a ničí ho. Takto sa podsúva, že kresťanstvo je ohrozené a prenasledované kvôli konaniu tejto časti Američanov.